No a ideme na to. Tak čo za 19. bod pre Indru a Martina? Opäť sa ukázalo, že výhoda je na strane útočiaceho, avšak tentokrát tento setball táto výhoda je na strane slovenského tímu, takže chlapci, držte sa a otočte si to. No vyrovnané, takže čaká nás zase poriadna bitka. Výborná práca Indru, to aj sa znamená, že je to vyrovnané 20-20. A je tu už tretí setball pre slovenskú dvojicu. Tento veríme, že bude posledný. Tak je to ako na hojdačke. Opäť vyrovnané. Je to ako na hojdačke, tento šport je takýto.